Je tu ďalší diel série Programujeme s Etým, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole Polia. Čaká ma tu posledné video z tejto kapitoly. Využijem predchádzajúci program. Vymažem funkciu, vymažem jej volanie. A to pole hrdinov upravím tak, že ponechám len mená hrdinov a zmením vlastnosť info na meno. A môžem to odsadiť, tak som to mal mať aj v minulej lekcii. A pridám ešte ku každému menu body. Predpokladajme, že máme nejakú súťaž a budeme mať pole bodov. Tam také čísla, aby sa ten priemer dal ľahko počítať, aby som to mohol skontrolovať, tak dajme tomu, že Alice bude mať 1 bod, potom 2 body a potom 3 body. Takže priemer bude 6:3:2. Pridám túto dvojicu vlastnosť hodnota alebo kľúč hodnota aj do druhého objektu. Teraz dám tam, že 10, 20, 30. No a dám aj body pre tretieho hrdinu. 8 a dám aj nejaké desatinné číslo. 8,5. To máme dokopy 16,5. A pridám ešte, dajme tomu 4,5. Tu by malo byť dokopy 21, 8, 16, 21, čo to takže 7. No a čo bude našou úlohou? Našou úlohou bude vytvoriť funkciu, ktorá nám vráti pole objektov, tak ako sú, len túto vlastnosť body nahradí vlastnosť priemer a bude tam priemer bodov pre každého hráča, pre každého hrdinu. Takže dáme si funkcia a so dáme daj hrdinu alebo daj hrdinov. Daj hrdinov priemer. Dobre. Čo príjme táto funkcia ako svoj parameter? Môže to byť postavy, hráči. Nie, dáme postavy. Tak, ako tú funkciu budeme vytvárať. Použijeme metódu map. Takže postavy bodka map. Dám to tak, aby to bolo ľahko čitateľné. To znamená takto. Tam dáme tu nejakú šipkovú funkciu. Budeme mať hrdinu. A čo budeme robiť s tým hrdinom? Bude toho viacej, tak použijeme množinovú zátvorku. A budeme vracať objekt.
pretože budeme meniť ten pôvodný objekt na nový objekt. Meno zachováme, takže meno, a tam bude hodnotou rodinové meno. A pridáme aj ďalšiu vlastnosť, ale najskôr si vyskúšame, že či to funguje takto, ako to je. Tak zavoláme tú funkciu s tým dlhým názvom. Našťastie nám Chrome ponúka pomoc a zavoláme to s objektom Martinovia. Malo by to fungovať, malo by nám to vrátiť pole, zatiaľ iba s jednou vlastnosťou. Vyskúšame to. Áno, máme pole, ale ešte tam musíme dorobiť tú druhú vlastnosť. Takže druhou vlastnosťou bude vlastnosť priemer. No a ten priemer musíme nejako vypočítať. Vytvoríme si pomocnú funkciu. Tuto zátvorku dám takto, aby to bolo jasné, že je to ten blok. Nazvem tú funkciu daj priemer. Toto meno daj hrdinov priemer. Nie je to dobrý názov. Lepšie by to bolo prehodiť. Daj priemer hrdinov. Akože urobiť z toho množné číslo. Samozrejme potom to treba zmeniť aj pri tom volaní. A teraz tú funkciu musíme definovať. Daj priemer. Táto funkcia začína tu, končí tu. Sa mi to počiarklo. To je taká pomoc. Takže funkcia daj priemer. Čo tá funkcia príjme? Príjme nejaké body. Tu má byť medzera, aby sme dodržali eleganciu. Takže daj priemer body. Vrátime ten priemer nakoniec. Takže body to je pole. A ten priemer vypočítame pomocou metódy reduce. Mohli by sme najskôr vypočítať súčet a potom z toho priemer. A dá sa to urobiť aj naraz. Treba sa len uvedomiť nasledovné, že keď počítame priemer z čísel, dáme tomu 1 plus 2 plus 3 z týchto troch čísel, tak tie čísla môžeme najskôr sčítať. A potom to videli tromi. Dostaneme 6, 1, 3, 2. Ale máme aj druhú možnosť, čo využijeme pri tej funkcii reduce, že hneď to budeme deliť. Jednotku vydelíme tromi, plus dvojku vydelíme tromi, plus trojku vydelíme tromi. No, urobím tam medzery. 1 tretina plus 2 tretiny sú 3 tretiny. Plus 3 tretiny je 6 tretín, takže opäť nám vyjde dvojka. Takže tá funkcia reduce obsahuje v sebe callback a ten callback obsahuje dva argumenty. Prvým argumentom môžeme na prvý argument môžeme nazvať priemer. A
druhým argumentom bude aktuálny bod. No a ten priemer vypočítame tak, že k tomu priemeru, ktorý máme uložený v akumulátore, to znamená, sem ešte pridám úvodnú hodnotu 0, pretože 0 len som to dal asi na zlé miesto, tá funkcia tu má byť tá 0. Tu bude návratová hodnota a tu musíme ešte tú funkciu definovať, takže k tomu priemeru pripočítame bod, ktorý vydelíme tromi. To je táto metóda. Na úvod je to 0. Pri prvej iterácii, pri prvom prechode tým cyklom reduce je ten akumulátor alebo priemer 0. Môžeme si to aj niekde tu popísať. Možno, že aj hneď pod tým. Komentáre dám od začiatku. Takže iterácia číslo 1. Na úvod bude ten priemer 0. To je hodnota, ktorú máme tu. Potom tu budeme mať bod. Bod bude na úvod, ak si zoberieme, dajme tomu, že zistíme priemer toho prvého hrdinu, priemer Arisa, tak bude 1. To je prvá iterácia. Zaujímajú nás hodnoty iba na začiatku, nie na konci. Prechádzame na druhú iteráciu. Priemer bude 0 plus 1 tretina, čo je 1 tretina. Bod bude 2. Na začiatku tej iterácie. Iterácia číslo 3. Iterácia opakovanie číslo 3. Priemer. Na úvod to bude 1 tretina plus 2 tretiny, lebo bod sa delí na tretiny. 1 tretina plus 2 tretiny, to je 1. Takže priemer je 1 a bod bude 3. Tento bod 3. Tým sa ukončí iterácia. Prešli sme všetkými bodmi, takže návratová hodnota, tu máme return, môžeme dať, že návratová hodnota bude 1 plus 3 deleno 3, to je 1, takže návratová hodnota bude 2. No a to je naozaj priemer, ktorý potrebujeme. Tá 0 je tam nutná, keby som ju vyhodil, tak na úvod by bol priemer to prvé číslo, jednotka. A bod by bola druhé číslo, dvojka. No a potom by sa čítala jednotka plus dve tretiny. A to by bola chyba. Preto treba dať na úvod nulu. Môžem to všetko vymazať, aby sa mi to zmestil celý program na celú obrazovku. Takže túto funkciu zavolám. Return končí tu. Takže dám tam ešte podkočiarku. No a skúsim, či som na niečo nezabudol. Zabudol by som niekde chybu. Nemôžem čítať vlastnosť reduce nedefinovaného objektu. Takže body, reduce, priemer, daj priemer. Ja som zavolal
tú funkciu daj priemer, ale nemám tu žiadny argument. Musím ho zavolať s tým polom bodov. Hrdina body. Tak, malo by to byť takto. Ideme to vyskúšať. Máme tu výsledok. Výsledok, ktorý som chcel. Zostal nám ten objekt, ale tá vlastnosť body sa premenila na vlastnosť priemer. Pozrieme si priemer toho posledného. 8, 16, 21, áno, 3 je 7. 30, 60, 20. Všetko funguje tak, ako má. Takže končím túto čertovsky zaujímavú lekciu.